Pán s vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Niektorí z tých, čo sa cez sviatky prišli kláňať Bohu, boli Gréci. Pristúpili k Filipovi, ktorý bol z galilejskej Betsaidy a prosili ho: Pane, chceli by sme vidieť Ježiša. Filip šiel a povedal to Ondrejovi. Ondrej a Filip to išli povedať Ježišovi. Ježiš im povedal: Nadišla hodina, aby bol Syn človeka oslávený. Veru, veru, hovorím vám, ak pšeničné zrno nepadne do zeme a neodumrie, ostane samo. Ale ak odumrie, prinesie veľkú úrodu. Kto miluje svoj život, stratí ho. A kto svoj život nenávidí na tomto svete, zachráni si ho pre večný život. Ak mi niekto slúži, nech ma nasleduje. A kde som ja, tam bude aj môj služobník. Kto bude mne slúžiť, toho poctí Otec. Teraz je moja duša vzrušená. Čo mám povedať? Otče, zachráň ma pred touto hodinou. Veď práve pred túto hodinu som prišiel. Otče, osláv svoje meno. A z neba zaznel hlas: Už som oslávil a ešte oslávim. Zástup, ktorý tam stál a počul to, hovoril, že zahrmelo. Iní vraveli: Anjel s ním hovoril. Ježiš povedal: Nie kvôli mne zaznel tento hlas, ale kvôli vám. Teraz je súd nad týmto svetom. Teraz bude knieža tohto sveta vyhodené von. A ja, až budem vyzdvihnutý od zeme, všetkých pritiahnem k sebe. To povedal, aby naznačil, akou smrťou zomrie. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia, sestry, milí priatelia, som včera večer pozeral dokument o anglickom vojnovom premiérovi Winstonovi Churchillovi. V televízii som si povedal, že sem tam aj niečo dobré v tej televízii, lebo sa mi to veľmi páčilo. Churchill, určite poznáte to meno však z vojny, z Veľkej trojky, ktorí delili svet v Teheráne a na Jalte. Teda s americkým prezidentom Rooseveltom to začalo a s kým ešte? So Stalinom, čak s ruským šéfom, oznámi svojim V-čkom Viktory víťazstvo a s fajčením cigary. O filme hovorilo sa o celom tom pôsobení. V istom okamžiku myslím, že to sa týkalo práve keď bolo treba zabojovať o zhruba 100 tisíc poľských vojakov, ktorí prežili z 200 tisíc po roku ešte ruské zajatie, tak Churchill si teda údajne povedal, že teraz alebo nikdy. Aj teda ich odtiaľ dostal a zapojili sa do bojov proti Nemecku. Teraz alebo nikdy. Teraz prichádza čas novej zmluvy. To zase bolo jasné Ježišovi. Zmluvy, o ktorej hovorili proroci, o ktorej sme počuli aj my v dnešnom prvom čítaní od Jeremiáša. Prichádzajú dni, keď uzavriem novú zmluvu. Nie takú, aká bola. Inú. Do ich srdca ju vpíšem.
A bolo jasné Ježišovi nielen to, že teraz, alebo nikdy, ale aj to, že práve on, alebo nikto iný. A bolo mu aj jasné, že ako túto zmluvu uzavrie vo svojej krvi, obetou svojho života. To nie je ľahká vec. Aj Pavol, keď opisoval Ježišov zápas pred týmto obetovaním života, pred touto novou zmluvou, hovorí, že so silným výkrikom, so slzami prednášal prosby tomu, ktorý ho mohol zachrániť od smrti. Potom pokračuje Pavol a bol vyslyšaný pre svoju bohabojnosť. To, že bol vyslyšaný, neznamená, že nebolo treba takýmto spôsobom uzatvoriť novú zmluvu, ale že dostal silu to zvládnuť. Tak to Pavol veľmi jednoducho a v skratke napísal. Evangelista svätý Ján to ako si krásne zase rozpísal, a preto poďme sa pozrieť na evanjelium, kde ten Ježišov zápas vidíme a vidíme aj jeho nejakú postoj, ako zvláda tento zápas, ktorý ten postoj je samozrejme aj odkazom a môže byť odkazom pre nás. Text som vám rozmnožil, môžete sledovať, aby ste videli, kde sa nachádzame. Tento text je vlastne zo záveru 12. kapitoly Jánovho evanjelia a už 13. kapitola je posledná večera. Ján opisuje už poslednú večeru. To znamená, že sa nachádzame vlastne v poslednom týždni Ježišovho života. Ježiš je už v Jeruzaleme, prichádzajú veľkonočné sviatky a naozaj nadchádza hodina novej zmluvy. Zajímavé, že Ján to uvádza cez Grékov, celú tú situáciu. Prišli tam aj Gréci, ktorí chceli vidieť Ježiša, lebo aj Gréci, aj tí, ktorí nepatrili vyvolenému národu, budú patriť do novej zmluvy. Prichádza hodina aj ich spásy. A tú spásu im donesú apoštoli. A presne to Ján ukazuje. Gréci idú za Filipom, Filip ide za Ondrejom a oni dovádzajú apoštoli Grékov k Ježišovi. Môžeme povedať, že po tomto úvode ideme k samotnému jadru. Nadišla hodina, hovorí Ježiš. Ako som vravel, vie, že tá hodina bude ťažká, preto aj na konci odseku čítame Ježišove slova, alebo na začiatku ďalšieho odseku. Moja duša je vzrušená, je rozrušený, je z tej hodiny naozaj deprimovaný. Ako to? Bolo to naozaj niečo veľmi, veľmi ťažké. A Ježiš začína k prekonaniu svojich vlastnej úzkosti seba motiváciou. Hovorí, tak to je vlastne so všetkým. Je to zákon života. Ak má povstať nový život, niečo musí zomrieť. Použil ten obraz. Pšeničné zrno musí odumrieť, ak má priniesť úrodu. Ak má povstať nový život, ak majú prísť nové zrná. A potom pokračuje, kto miluje svoj život, stratí ho, kto svoj život nemiluje, až nenávidí tam taký povznesený výraz, tak ten ho vlastne získa. Mimochodom, neskôr Tertulián hovorí, že takto je vždy pri šírení viery. Je známy jeho výrok z 2. storočia po Kristovi. Krv mučeníkov je semenom nových kresťanov. A môžeme povedať, že táto seba motivácia je veľmi dôležitá. Keď o tom hovorím, o seba motivácii, tak mi príde na mysel môj druhý kaplán, František, keď som bol v Kremnici dávno, dávno, keď nás čakal ťažký deň, veľa roboty, tak ja som už ráno bol taký, to bude zase deň. On prišiel na raňajky vysmiatý,
hovorí, super, krásny deň dnes máme, to nám to, pozerám, čo ti, reko, to bude pretlak celý deň, on dobre, musíš sa motivovať, že bude dobre, že to zvládneme, a proste to bol jeho taký optimistický postoj, a niekedy ma aj povzbudil, a bolo to, myslím si, že veľmi dobre, pamätám si to odvtedy, že treba seba motivovať. Je to dobré, ale poznáme to, že nie vždy v živote to stačí. Aj preto Ján používa tú Ježišovú vetu aj po tejto seba motivácii. Teraz je moja duša vzrušená. A čo používa Ježiš ako druhý krok? Modlí sa. To už nie je iba o mne, je to aj o Bohu. Tak je krásne, že Ježiš vyjadruje, že nevie, za čo sa má modliť. Neskôr Pavol hovorí, že to ani my niekedy nevieme, za čo sa máme modliť, Duch sa prihovára za nás. A Ježiš to hovorí tými dvomi vetami. Čo mám povedať? Otče, zachráň ma, ale veď preto som prišiel, pre túto hodinu. A túto úžasnú modlitbu plnú úprimného vyjadrenia svojho vnútorného rozpoloženia dostáva odpoveď. Oslávil som a ešte oslávim. Otče, osláv svoje meno, oslávil som, ešte oslávim. To mi zase pripomenulo Jozueho. Ježiš vlastne mal po ňom meno, po tom mužovi, ktorý voviedol Izrael do zasľúbenej zeme, Mojžišov nástupca. A tomu Mojžiš aj ľud z Božieho poverenia hovoria, vzmuž sa, vyhráš, ty nás vovedieš do tejto zeme, lebo ťažko sa mu prijímal ten úrad otcovský Jozuemu, aj tamto úžasné pozbudenie, vzmuž sa, máš na to. Tá veľmi podobná situácia. A ako by Boh povedal otec synovi, naozaj máš na to. Už som oslávil cez teba svoje meno. Koľko zázrakov si vykonal. Pred pár dňami si vzkriesil Lazára. A ešte ho slávim. Myslím si, že Ježiš pochopil a prijal a prejavil sa ako krásne typický učiteľ, však učil roky, tak hneď hovorí aj druhým, ma dokonca nie len, nie pre mňa, skôr by tam asi pasovalo slovíčko, nie len pre mňa odznel tento hlas, ale aj pre vás. A dokonca tam tá veta tak zaujímavo znie, ako by to tam Ján zapasoval aj o sebe, lebo Ján bol tiež ten, ktorý pri Ježišovom zápase zlyhal v Getsemanskej záhrade, zaspal. Hej. Spolu s Petrom a Jakubom. A aj o ňom to tak trošku bolo, že aj pre ňoho, aj on potreboval to povzbudenie. Ale nehovorme o Jánovi, hovorme o nás. Myslím, že najmä my, ktorí sme skôr narodení, sme už nieraz prežili rôzne ťažké chvíle. Aj vieme, že niekedy je to ťažké rozhodnúť sa, ísť nejakým správnym smerom, alebo ísť kde si inde, alebo prijať nejakú situáciu. A myslím, že by bolo dobré dať sa poučiť Ježišom. Teda pri príjmaní, pri zápase vnútornom použiť obidva kroky. Aj krok seba motivácie. My muži ho potrebujeme najmä v zmysle rozumu, aby sme chápali, prečo to robím. Ženy potrebujú skôr citovú motiváciu, nabudenie svojej lásky, svojho vnútorného postoja. Ale tá seba motivácia je veľmi dôležitá, aby som si sám v sebe ujasnil, že takto, prečo takto, a že aj ja to v určitom slova zmysle chcem. A potom, samozrejme, druhý krok, prosba o Božiu pomoc aj s vyjadrením, že to, čo chcem robiť, má byť na Božiu slávu, od čoho sláv svoje meno, hovorí Ježiš. Neskôr jezuiti používali, alebo aj iní v kresťanstve, heslo Omnia ad majorem Dei gloriam. Všetko na väčšiu
česť a slávu Božiu. Božiu. A vtedy, ak postupím týmito krokmi, tak naozaj môžem zachrániť, vyhrať svoj život. Teda je to o viere. Máme tu tretí krát na skrutíniu katechumenov, ktorí o dva týždne pri veľkonočnej vigílii vyznajú znovu svoju vieru. Je symbol tie pravdy základné, sme im odovzdali pred tromi týždňami a oni sa k nej prihlásia a v tejto viere budú pokrstení. Aj oni uverili, a o tom budú tiež krstné sľuby, ktoré majú dve časti, že niečo musí zomrieť, aby niečo lepšie povstalo v nich, aby niečo lepšie žilo. Máme s tým skúsenosť. Niečo musí možno aj v nás zomrieť, aby žilo to, čo sejeme. Čo sejeme napríklad svojim deťom, do svojho okolia, práci, svojim kolegom. Vieme, že nejde o smrť tela. Veľakrát ide o smrť svojich nádejí, svojich predstav, svojich vízií, svojich túžob. Ak toto všetko pochopíme a obetujeme, tak Boh oslávi seba i nás. Máme na to, hovorí nám v týchto zápasoch. A chce nám znovu povedať. Samozrejme, nemusí to víťazstvo a tá oslava prísť hneď. Začal som s tým Churchillom. Film končil tým, že vlastne bol dosť nešťastný muž. Aj v tej vojne nevyšlo. A pri tom delení sveta v úvodzovkách tak veci, ako by bol chcel. A v podstate Rusi s Američanmi ho vo veľkej miere vyofsajdovali. A vyosaľdoval ho aj vlastný národ, lebo v najbližších voľbách po vojne hneď ho nezvolili. Lebo on pred vojnou hovorí, čo vám môžem sľúbiť? Krv, pot a slzy. A po vojne asi už nie je tu krv, ale ten pot určite, bo treba budovať novú krajinu. Ale vyhral muž, ktorý nesľuboval pot, ktorý sľuboval blahobyt, ako to býva však vo voľbách, tak vyhrá. Som si položil otázku, kto to vlastne vyhral tie voľby po Churchillovi. Nevieme. To je zabudnuté. A Churchill ostal ako víťaz. To víťazstvo príde niekedy až neskôr, keď si uvedomíme, že naozaj to trvalé ostáva. Prajem vám, aby sme aj my takto získali víťazstvo, aby sme vyhrali svoj život ako nás k tomu Ježiš dnes povzbudzuje. Amen. Modlíme sa. Milosrdný Bože, prišli sme k Tebe s úprimným a oddaným srdcom. Vypočuj naše prosby za katechumenov, a nás všetkých ochráň pred každým nepokojom, aby sme sa mohli ustavične tešiť z našej spásy. Skrze Krista, nášho Pána. Amen. Sveté omše vo zvyčajných časoch, úmysly na oznamovacích tabuliach a na internete môžete nájsť. Liturgický prehľad nám hovorí, že v stredu je slávnosť zvestovania Pána, ale sväté omše budú ako zvyčajne v týždni. Ďakujem všetkým, ktorí sa včera zapojili do veľkého jarného upratovania farského kostola, teda tým, ktorí chodievajú upratovať pravidelne, a dvom brigádničkám, lebo len dvaja prišli taký naviac, čo trošku bolo ťažké, no. Od pondelku do štvrtku po večernej svätej omši pokračuje na fare príprava prvopríjmajúcich detí. Na základe výzvy pápežských misijných diel sa v útorok pripojíme k prežívaniu dňa modlitieb a pôstu za mučeníkov misií.
O 15.45 vás pozývame na špeciálnu krížovú cestu na tento úmysel. Forma pôstu samozrejme je dobrovoľná, závisí od vás. Okrem toho v stredu i v piatok bude krížová cesta ako zvyčajne o 15.45. Hnutie modlitby matiek vás pozýva od piatku do nedele po večernej svätej omši na modlitby, ktorými sa spájajú matky z viacerých krajín sveta. Na budúcu nedeľu sa stretneme už podľa letného času. Pri bohoslužbách si pripomenieme Pánov vstup do Jeruzalema. Slávnostnú procesiu vykonáme pri svätej omši tejto, teda o 7:30. Bohoslužbu v prípade priaznivého počasia začneme pri Mariánskom stĺpe na južnej strane kostola. Tak to bolo aj v Lani, ak si pamätáte, však tu vonku sme začali a potom sme vstúpili slávnostne do chrámu spolu všetci, nielen ministranti, ale všetci ľudia. Nikto vám nechytí fleka, môžeme začať spokojne vonku, je nás tu akurát, takže bude také pekné, ak teda nebude nejako pršať, tak vás pozývam. Pápežské misijné diela nám ponúkajú časopis Svetové misie. Aktuálne číslo sa venuje najmä šíreniu viery v Albánsku, kde pôsobí aj bývalý prievidský kaplán Tomáš Kuník. Číslo si môžete zobrať pri východe z kostola. Konferencia biskupov Slovenska dňa 17. marca vydala vyhlásenie, v ktorom sa obracia na vládu Slovenskej republiky, aby starostlivosť o prenasledovaných kresťanov zaradila medzi svoje zahraničné priority. Biskupy zároveň prosia veriacich, aby sa modlili za prenasledovaných kresťanov a pomohli zmierniť ich hmotnú biedu finančným darom. Súčasne na budúcu, teda kvetnú nedeľu, vyhlásili zbierku na pomoc prenasledovaným kresťanom vo svete, najmä na Blízkom a Strednom východe i v Afrike. Po svojom vyhlásení biskupy píšu: uvedomujeme si, že naši veriaci pravidelne a obetavo podporujú viaceré finančné projekty, ale táto mimoriadna zbierka je dôsledkom výnimočne zlej hmotnej situácie na smrť prenasledovaných kresťanov. Svojou finančnou pomocou môžeme viacerým ľuďom zachrániť zdravie i životy. Takže to bude o týždeň. A tie texty evanjelií si môžete zobrať domov spokojne, aby sa k tomu ešte aj mohli vrátiť. Máte tam zvýraznené hrubým písmom práve tie dve motivácie, ktoré Ježiš používa, tie dva kroky, a ktoré myslím sú veľkým odporúčaním pri životných rozhodnutiach aj pre každého jedného z nás. Teším sa na vás o týždeň, príjmite záverečné požehnanie. Pán s vami. I s duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu ďakujem. Svetému od kresťanie Ježiša pre svetej srdca ranie poliadni na obe smrti kríža na cenu predraho na Ježiša.